20. kolonike handball extraligy už tradične v stredu odštartoval šláger vedúcej Považskej Bystrice s tretími bojnicami, ktorým sa v posledných kolách nedarí. Napriek tomu Mažarovci nemali v pláne kožu predať lacno a úvodná 12-minútovka bola nesmierne vyrovnaná. V 13. minúte strelil Andrej Smetánka kontaktný gól, no po ňom nasledovala 5-gólová Považsko-Bystrická šnúra, po ktorej vyhrávali Strakovci v 18. minúte 14-8. Odpovedal Páleš, ale v zápäti prišli hostia o vylúčeného Buvalu, čo ich paradoxne nakoplo. Zlepšenou obranou zastavili domáci gólostroj a darilo sa im skórovať aj z rýchlych kontier. V 24. minúte znížil Blaho na 16-13 a o minútu neskôr na 17-14. Potom ale Považania zabrali a 4 minúty pred prestávkou vyhrávali po trojgólovej sérii 20-14. Adam Durana upravil v poslednej sekunde na polčasových 23-16. Po prestávke zveladili domáce konto Sloboda so Štefinom a s hostiami to vyzeralo zle nedobre. Po sérii vylúčení na oboch stranách vsietil prvý gól bojnic v druhej časti Juraj Briadka až v 33. minúte. Hostia postupne zabrali. V 38. znížil Buvala na 26-18. Rozdiel bol však privysoký. Podobne ako tempo domácich, ktorých tréner Straka rotoval. V 45. minúte nepremenil Juraj Briadka sedmičku a aby toho nebolo málo, Považania následne skórovali 5-krát, pričom ešte dvojku dostal Buvala a bolo jasné, ako toto meranie síl dopadne. Považská Bystrica si tak poradila aj s ďalším ťažkým súperom. Bojnice zdolala 43-28 a naďalej neohrozene tróni na čele tabuľky s plným počtom bodov. 8 gólmi ju potiahol Marek Štefina, po 7 pridali Erik Žilinčík a Martin Briadka. Bojničanov, ktorým chýbal skúsený Petro, potiahli 6-gólový Michal Blaho s 5-gólovým Jurajom Briadkom. V tabuľke zostali tretie. Považskú Bystricu čakala cez víkend náročná úloha v podobe 8-finálovej odvety Európskeho pohára EHF na palubovke norského Nairbe, s ktorým doma prehrali o jediný gól. Žiaľ, Považania napokon zostali pred bránami štvrťfinále, keď podľahli na palubovke norského obhajcu minuloročnej trofeje 24-35. V druhom stredajšom zápase 20. kola aj pred televíznymi kamerami v rámci Nike palubovky cestoval bratislavský ŠKP, ktorý ťahal nepriaznivú štvorzápasovú sériu prehier do Hlohovca, ktorý bol v uplynulých kolách dvakrát úspešný a v súboji tabuľkových susedov bol aj vzhľadom na domáce prostredie miernym favoritom. Absolútne vyrovnaná úvodná 15-minútovka začala dostávať trhliny po nepremenenej sedmičke Paceka, po ktorej Jankovič poslal Sportu do vedenia. Bratislavčania sa ale zásluhou kompaktnej obrany a trojgólovej šnúry presných zásahov ujali vedenia 10-8. Domáci ale rýchlo skorigovali a vyrovnali Rakúsom. Do šatní napokon Hlohovčania odchádzali s dvojgólovým mankom po dvoch strelách Kysela v závere polčasu. Po prestávke ešte zveladili náskok policajtov Ivány s Orosom na 15-11. Pechy v 37. minúte stiahol na 2 góly, no rovnako odpovedali aj hostia a v ďalšom priebehu sa tímy v skórovaní striedali, pričom ŠKP si spoľahlivý náskok udržiaval. V 51. minúte sa Spuchlakovci opäť trhli zásluhou trojgólovej série na 24-19 a napriek enormnej snahe sa už Sporta dotiahnuť nedokázala. 5 minút pred koncom ešte prišla o vylúčeného Maceka, čo Bratislavčania využili na ďalšie 2 presné zásahy a po triumfe 28-22 si poistili miestenku v play-off. ŠKP na 7. priečke v tabuľke zaostáva práve za Hlohovcom o 4 body. Najlepším strelcom víťazného tímu bol autor 8 gólov Marek Korbel. 5 nastrieľal Oliver Oros. O najviac hlohovských gólov 7 sa postaral Štepán Souček. Lukáš Rakús pridal ďalších 5. V sobotu preskočili ŠKP na 7. pozícii Topolčany, ktoré majú rovnaký počet bodov. Rovnako 2 zápasy boli na programe aj v sobotu. V prvom hostila Modrá Martin, a teda 10. tým tabuľky 11. nováčika. A aj toto stretnutie naplnilo očakávania vyrovnaného a najmä ostrého duelu. Už v 3. minúte dostal dvojku Šranc, následne Čúr nepremenil sedmičku. Na 2 minúty sa porúčal aj Jurikovič a druhý vyrovnávajúci gól strelil Frno až v 7. minúte. 13. po dvoch góloch odskočil Martin na 5-2. Súboje a kontakty sa vyostrovali, vylúčenia pribúdali, iba v prvom polčase ich rozhodcovia udelili 11. V 24. minúte zvyšoval Noga náskok nováčika na 10-6,
V zápäti ale išiel sedieť Jesenský, čo Modra okamžite využila na dva góly v rade. V poslednej minúte prvého dejstva v sieti Očúr kontaktný gól a na polčasových 12-14 upravil hosťujúci pivot Heiderson. Do druhého polčasu vleteli hostia trojgólovou sériou, po ktorej vyhrávali už 17-12, no následne sa odmlčali na neuveriteľných 13 minút, počas ktorých Modra nielenže vyrovnala, ale po sérii 10 gólov s prehľadom viedla 22-17. A to ešte medzi tým hrala 2 minúty v oslabení po vylúčení Trna. Ani tento náklad ale hostia nezobrali tragicky. Presnými zásahmi skúsených Bíra so Sajcom dotiahli na 22-19. V 50. minúte dostal Jurikovič priamu červenú kartu a Bíro dotiahol na 2 góly. Domáci sa ale trhli šnúrou 4 striel na 26-20 a od tej chvíle mali priebeh vo vlastných rukách. 2 minúty pred koncom vykresal nádej Noga, ktorý znížil na 28-25. Ale Martin prišiel o šranca, ktorý za 3 vylúčenia videl červenú a istotu vniesol do domácich radov presným zásahom Farkas. Na konečných 30-25 upravil pár sekúnd pred koncom Marko Jurkovič a následne dostal červenú aj modrú kartu nielen on, ale aj obaja hosťujúci islandskí pivoti, keď sa strhla šarvátka, ktorú museli riešiť rozhodcovia. Najlepšími kanoniermi duelu boli 9-gólový Tadeáš Kažík so 6-gólovým Filipom Jurkovičom na jednej a autor 6 gólov Marek Noga na druhej strane. V sobotnejšej konfrontácii potvrdili Topolčany vzostupnú formu a tiež istejší výkon v domácom prostredí. Po Bojniciach, ktoré v minulom kole zachránili aspoň remízu, si to tentoraz odniesol vicemajster z Košíc, ktorého obrali o obidva body. Domáci viedli v úvode 2-0. Hruščák odpovedal až na konci 4. minúty. Následne Jakubičkovi zverenci potiahli štvorgólovú šnúru najmä po chybách Košičanov v útoku, po ktorej vyhrávali v 8. minúte 6-1 a tréner Lipták si vzal oddychový čas. Po ňom hostia zabrali a strelami Guziho so Straňovským skresali na 6-3 a v 18. minúte vsietil kanonier Hruščák kontaktný gól. Tými sa ťahali gól na gól, pričom hostia doťahovali najtesnejší náskok Topolčian. V 23. minúte domáci po góle Jovanovského odskočili na 12-9 a po ďalšej trojgólovej šnúre vyhrávali už 15-10, pričom mladý brankár Gugoľ doslova zatiahol roletu a dokázal zneškodniť Hruščákovi sedmičku. Podobne však dopadol aj Panovský na druhej strane a na polčasových 16-12 upravil hosťujúci pivot Capík. Po zmene strán znížil Melich na 3 góly. Odpovedal Cigáň, no po dvoch strelách Capíka sa hostia dostali na dostrel. Topolčany využívali akékoľvek zaváhanie svojho súpera a nekompromisne trestali zahodené šance či nepresné prihrávky hostí. Po hluchej košickej 5-minútovke znížil Hruščák v 43. minúte na 23-19, ale nasledovala trojgólová séria a domáci náskok narastol na 26-19. Košičania, ktorí pricestovali do Topolčian s 11 hráčov, skúšali všetko možné, ale Topolčanci cítili šancu, ktorej sa nehodlali vzdať. Priebeh mali pod kontrolou a udávali tempo. Náskok si ustrážili a zdolali Košice 33-27, čo znamená dva veľmi dôležité body do tabulky, kde sa posunuli na 7. miesto s rovnakým počtom bodov ako 8. ŠKP, ktorý preskočili. Košice zostali na 5. priečke. Najlepším strelcom celého duelu bol neudržateľný autor 10 gólov Daniel Polák, ktorému sekundoval 6-gólový Miroslav Jovanovský. Košičanov tradične potiahol 9-gólový Patrik Hruščák, 6 presných zásahov pridal Michal Capík. Program 20. kola uzavrel nedeľnejší súboj Prešova s Novými Zámkami, ktoré mali v uplynulom kole voľno. Prešovčania zase mali v nohách víťazný súboj Európskej ligy nad Montpellierom aj dva duely Českej extraligy. Skóre otvoril skúsený Vatkerty a to v opatrnom úvode sa oba týmy snažili hrať na istotu. Na konci 5. minúty vyrovnal Urban, ale Tilandy poslal hostí do vedenia, ktoré ale netrvalo ani 5 sekúnd. Po dvoch expresných strelách Kasatkina viedol majster 5-4. Potom vo výskoku prišlo ku kontaktu Marka Davidoviča s Gabrielom Vatkertym, pri ktorom si Davidovič poranil ústa a obaja aktéri dostali červenú aj modrú kartu. Tatran odskočil v 12. minúte zásluhou trojgólovej šnúry na 9-5. Znížil Tilandy a potom domáci pridali ďalšie dva presné zásahy. Do šatni odchádzali zelenobieli s náskokom 20-12. Po prestávke zvýšil Kravčák, ktorý všetkých 5 gólov nastrieľal v druhom polčase na 21-12.
Hostia odpovedali dvakrát a v zápäti prišli o kraj Číra. V 36. minúte navýšil Varga náskok majstra na dvojciferný 24-14. V 46. po sérii troch striel priblížil skvelý Tylandy hostí na 28-21, ale Prešov mal dianie na palubovke pevne v rukách. 4 minúty pred koncom Kravčák opäť zveladil vedenie na dvojciferných 35-25, no od tej chvíle triafali už len Zámčania, a to celkovo trikrát. Na konečných 35-28 upravil Mikuláš Kučera. Z verencom Jana Kolesára nepomohlo ani 14 gólov Mareka Tylandyho, z toho 6 zo sedmičky. Úspešne mu sekundoval 5-gólový Adam Lukačín. Prešov potiahli 6-gólovi strelci Viačeslav Kasatkin so Sergiom Garciom Lópezom. 5 presných zásahov nasúkal Jakub Kravčák. Prešov si tak na druhej priečke tabuľky stále zachováva dvojbodový odstup od vedúcej Považskej Bystrice. Ich vzájomný súboj v rámci dohrávky 14. kola je na programe 2. marca. Nové Zámky zostali napriek prehre 4. o bod pred Košicami. Voľnou v 20. kole mali Záhoráci Stupava Malacky.